značka Exisport, slovenská značka, ktorá ale expanduje naozaj neuveriteľne úspešná multibrand, ktorý má na sebe množstvo ľudí, nosí ho, pretože vedia neuveriteľne konkurovať. Teda máme úžasný e-shop, požičovný servis, strašne veľa vecí. Dámy a páni, ale teraz košické osobnosti v outfitoch, v legínach, v mnohých veciach, ktorých si podľa mňa nikdy v živote nevideli. Videli ste už niekedy loba v cyklistickom, prosím vás? Či je bežecké? Ty si bežec? Ty si vlastne teraz ultra... Bicyklista. Či bicyklista? A ty, lebo ty tušíš na čo je toto? To si použil už niekedy? To je šíša. Presne tak. A vidíte, že áno, aj takto sa dajú športové veci niekedy využiť. Dámy a páni, nemôže to začať inak ako úžasnou skladbou od Loba, takže sa tak akože naladíte. Ja si môžem aj zatancovať, už konečne mám na to obu, takže toto je fantastický. Poď na to! Moderátérku Radka Mazaková, ktorú vidíte od maratónu a medzinárodný maratón a poznáte ju a ona ovláda tiež. Dámy a páni, Radka Mazaková, ďakujem. A dneska budeme roztancovať to! You know,
ale vieš, stačí ti ďakujem za najkrajšie predstavenie moderátorky. Toto bolo rozkošné. Povedz moje meno ešte raz. Radka Mazáková. Privítajme plejadu fantastických ľudí a začneme hneď z ostra, pretože hudba hraj Bibiana Agdere a Peter Repčík. Dámy a páni, v tejto štýlovej hudbe prichádza Bibiana Agdere, opevnička na špeciálnej jeden z najväčších a najstarších košických špecializovaných verejnú na najvykotanejšie šperky. Je to predajňa Rubín. A Bibiana Agdere má autoriálne letné dni privody jazdárov len tak doma. Stretáva sa tam funkčnosť a štýl. Je to Fuzango, Almazar Beachbag, odtiaľ presledujem nás Jungle s obecným vzorom. A celá kolekcia, ktorá poskytuje aj dokonca UVOK. Ďalším dneskateľ je hokejový útočník Peter Repčík, talentovaný center Paralelnej republike Slovensko, juniorský kategória a na svojom konte má. To potles, taká nezávislá aj primárnou plastickej rekonštrukčnej a estetickej terapie Univerzitnej nemocnice Luja Pastéra v Košiciach s viac ako 20-ročnou praxou širokých estetických, plastických a rekonštrukčných operácií. Je držiteľkou mnohých medzinárodných ocenení a certifikátov a každoročne sa zúčastňuje medzinárodných sympózií. Ide ju dnes značne Existor, čiže Zipix Sport Fashion. Možno, že aj letničkou číslo 6, čo ja viem, dnes prišiel tento legendárny Juraj Lančík. Popredný lekár, kardiológ a niekdejší úspešný generálny riaditeľ nemocnice Šveca, ktorý dominuje nevetrových 18 rokov. Ja som vám to ráda. Ukázal hneď, ukáže nedá. Dámy a páni, šarmantná dvojica, Katarina Muzárová, lebo prichádza Andrea Tatarková a Martin Švenk. Od Existorku v štýle fitness a cyklo Andrea Tatarková. Sice bicykel nemá, ale preboha, ktoré nechýbajú. Je nádherná ako vždy, aj dobrá Československá vicemiss z roku 1991. Finalista Miss World. Svoju kariéru zasvedčila celé televizní Webusku, kde sa sa stretli ako kolegyne. Bola pomohla hlasateľ, reportérka, keď si vidíte v národných médiách a koľko lepetricu, však a teda, tá pozná naozaj všetko. Martin Švenk je odborník na parfémy a vône. Založil a vlastní slovenskú značku Poela. Je to veľmi rýchlo expandujúca značka vo svete. Martin je vedný od Existorku v štýle fitness. Ste úžasný Andrea Tatarková a Martin Švenk. Naozaj úspešná projektová manažérka, riaditeľka Európskeho zoskupenia územnej spolupráce Juliana Maté. Doprevádzajú Michal Šoltes. Juliana Maté je v štýle turistika, že takto uvidíte, vidíte možno, že aj na, čo ja viem, logický štít, sa tam. Je to dáma, ktorá, neuveríte, ale naozaj cez jej ruky pretekajú desiatky miliónov eur ročne. Michal Šoltes je zase popredný ekonóm, docent na dekan Ekonomickej fakulty Technickej univerzity, ktorý je autorom viacerých odborných ekonomických publikácií a okrem iného polovicu svojho života zasvedčil tradičnej folklóre a spojený so značkou folklórny súbor Čarnica. Prečo Michal? Nejaký ocelok? Dnes to však nie je folklór, dnes je to kohotná turistika s cieľom Existor. Ďakujeme krásne Juliana Maté, Michal Šoltes, Zimik Perota, prichádzajú Alena Ďuranová a Richard Hergot. Richard, to nie bol serióz od vlastne okuliare, opäť chvíľku treba mať. Vždy sa prídu, Richard, nechadím. Ako prvá na rohu prichádza Alena Ďuranová, známa košická aj celoslovenská divadelná filmová herečka, aktuálne je riaditeľka Činovej národného divadla v Košiciach. Máme za sebou množstvo úspešných divadelných filmových a seriálových titulov a nepochybne predstavujete veľmi veľa úspešných projektov v
neviditeľný hlas akcií mesta Košice. Známy moderátor, producent, kultúrno-spoločenský projektor a niekdejší riaditeľ Košickej slovenskej televízie v časoch, konečne na Košické štúdio. Skutočne barotová teda programová relácií. Milovný dobré nálady. Človek, ktorého má veľmi radi a teraz neviem sa rečo, tak zletý môžu to chodí. Aj, je scénka. Počkaj, sú divadelníci teraz na scéne, jasné. Ale na Duránová a Richard Hedot. Prečo by ste sa mali podržať? Tak, to sa pozrime. Domigal sa už drží Eli a robí dobre, lebo zvietnaží uveriteľne. Ale Eva Strelka Jenkins je prosím pekne plukovníčka amerického letectva. Je to tak. Rodáčka zo Slovenska, ktorá má v tajných misiách viac než 800 vojakov pod palcom. Pod maličkom papiarom. Vystupovací letci amerického vojenského letectva. Veľmi rada sa vracia domov, ukazuje krásy Slovenska svojim americkým priateľom a dnes ju vidíte v krásnom outfite v štýle zimný moonboot. Eva Strelka Jenkins neuveriteľne, vážne 800 vojakov. Eva, to robíš? Ja sa sama tak akoby pýtam, či tá pani plukovníčka, či ti dá rozkaz ísť na molo. Pani plukovníčka, velíte, môže ísť? Toto je Domigál, a zda najznámejší nadšenec komunitných projektov Košice. Altruista, filantrop, dobrý kamoš, je poslednom rade zakladateľ športového hnutia Active Life. Tisíce bežcov prešlo rukami, on sám beží, má mnohých členov a robí krásne projekty. Budete poznať Spoznaj behom Košice, Beh vzor, Zažiť výkon, z Košic na Tokaj. No a ako inak, to nehodala, sme mohli odviesť jedine do tradičného leteckého outfitu od existentu. Pani plukovníčka Eva Strelka Jenkins a náš bežec filantrop a ešte neviem čo všetko, to by moderátor, už taký sme kolega. Odchádzajú, ale bolo nám to dobre. Ale sú úplne z iného súdka. Dámy a páni, Gabo Kocák a Peter Kocák. Letiežním si súd, kto bude ktorý. Budeme vysielať ten Gaba. Takže Gabo ide prvý. Áno, tak už vieme, kto je Gabo. Gabo Kocák aktuálne na mole, je to známy šéf kuchár. A ešte presnejší myšlenecký ocení zo sveta. Držiteľ Ocina Laudera do Košického kraja. Aj neúprostný borovca v mnohých kulinárskych súťažiach. Gaba by ste v noci večer, takže kuchyni chceli ma to chcela povedať. A teraz Peter. Peter je akademický maliar, dizajner, pedagóg a patrí medzi najlepších svetových kaligrafov, ktorí nepochádzajú z Číny. Zároveň pôsobí ako pedagóg na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity a na svojom konte má mnohé zaujímavé kultúry. Dalo by sa povedať, že obaja Kocákov si majú pevnú ruku. Jeden v kuchyni a druhý pri fotografii. Gabo Kocák a Peter Kocák. Obaja si ešte dopriali. Je tu peklo, spoločne štýle hodný čas od existortu. Táto jednko sa mi veľmi páči. Kocákovci. Dvaja zimníckí alpinisti, to je zimnársky kolekcia Lexi sportu. Michel Juhás je vychýrená módna návrhárka, kreujúca svoje outfity a doplnky, ako inak čerpá múzu v ľudových konceptoch, veľmi inšpirovaná modrotlačou, je to ocená laureátka ocenie osobnosti Košického kraja. A ten návštevca, tomu sa hneď predstavuje teda. Je to najslavnejší mladý protagonista autentických rusínskych ľudových piesní. Aktuálne na Slovensku naozaj sa s ním dôvodí každý jeden Rusnák
Zo svojou skupinou Parita v rámci koncertnej polfinálu, to je všade nielen u nás, ale v Čechách, v Poľsku. Zároveň jeho hlas môžete pozrieť na Slovenského rozhlasu. Takú reláciu uvádzame si povedať. Dnešenajú nás módna návrhárka Štefan Štec. Mali ľudí v skialpe, ľudí v zimných kolekciách, ale čo by ste povedali na plavky? Kto na plavkách predsa vystúpil z týchto našich košických osobností? Niekto to má teličky na bruchu a vy to už vidíte, je to tak, je to Janka Kordiak a Bratko Rokita. Plavecký kolekciu Janka Kordiak, dobre známa majsterka sveta vo fitness, dvojnásobná Miss Universe Sports Models USA Los Angeles, Fitness Olympia Sports Models USA v Nevade. Aktuálne neunaná politička organizátorka športových a kultúrnych kombinácií už viac ako 15 rokov. Spomíname napríklad tradíciu európskych šampionátov svetých mužov a žien Sportmen na aj tretí rok. Úlohe spoluorganizátorky Múzeum Fashion Night. Vrátko Rokita, pojela Vrátko Rokita, ukážte li, lebo totižto Vrátko Rokita. Pekne ho tiež poznajú európskych šampionátov, je to totižto majster vo vytrvalostných pretekoch Spartan Race a úspešný košický podnikateľ, pretože mnohí si jeho meno spájate aj mnohého manželky s Neonkou. Je to zakladateľ siete Neonka, podporovateľ zdravej výživy a životného štýlu. Toto je Vrátko Rokita. Ja to sa rozchádzovala, ktorá tam bola rozchádzovala. Je to Rokita. Vrátko Rokita. Prichádzajú postupne naše osobnosti a ja vám budeme takto vyvolávať, pretože Lobo, nech sa páči, poď k nám. Ismail Salah, Ismail Louby, jeho celé meno. Poď, láska moja. Zuzana. Hej, Zlato. To je všetko sú pesničky, ktoré spívam, hej, to ja ho tak neoslovujem. Lobo, poď, nech sa páči. Záverečné defilé, za tebou, Viviana Artere, Peter Repčík. Katarína Kozánová, Juraj Dančík, Andrea Tatarková, Martin Šehyn, Juliana Matej a Michal Šoltes, Alena Jurkanová a Richard Herkov, Eva Zbelka, Jentins a Tomáš Jal, Jabo Kocák a Peter Kocák, Mišena Johás, Štefan Štec, Vrátko Rokita, Janka Kordiak a do tejto rodinnej suity sa idem šarmantným spôsobom pripojka ja, lebo je to super byť sa v takéto spoločnosti a že sme sa nechali nahovoriť a naviesť do týchto krásnych športových outfitov. Tento čin je výnimkou a takto na záver by možno, že sa aj dalo povedať Janka, Dominik, vyšlo to? Vyšlo to, samozrejme. Ďakujem naozaj všetkým osobnostiam, že sa nechali nahovoriť. Poď Dominik k nám. Dominik sa nenechal. Dominik nám to troška rozdiel. Musel si dlho prehovárať týchto fantastických ľudí z košického života, aby prišli? Neuveriteľne dlho. Koho najbližšie? Nie, nikto neváhal a som veľmi rád ešte raz. Obrovská poklona a veľká vďaka týmto osobnostiam. No, my máme čo robiť do 4. ročníka, ktorý predpokladáme, že v septembri 2026 opäť uzrie svetlo sveta tuto v historickej budove Východoslovenského múzea. Čo už pritiahneme na 4. ročník, to si neviem predstaviť, ale skutočne to musia byť bomby, lebo už tieto naše krásne osobnosti sú skutočne bomby celoslovenské. A ešte raz taký potlesk, ďakujem krásne. Priatelia, ešte sa takto na záver chcem poďakovať všetkým partnerom tohto projektu, ktorí sú Aquapral, hotové rezervácie, Delta Košice, distribútor kvalitných vín Felix Wine, Puella, Môj domová, klinika Envy, Double Tree, Hilton, reštaurácia Majko Sushi na hlavnej 19, Hlavný Rubín, Stredná odborná škola Beauty služby na Neberskej ulici,
Krásne wellness centrum, nová premium súba v Kastovare, mediálnom partnerovi Ahoj TV, Mestskému divadlu v Košiciach, projektu Active Life, Kino Úsmev, zriaďovateľovi, ktorý je náš košický samosprávny kraj. A ja sa pozerám do Dominika, že by sme mohli žebať tombolu, však to si mi chcel pošuškať. Samozrejme, nie v poslednom rade, ale úplne na začiatku obrovská vďaka, možno aj váš potlesk trom výnimočným značkám, ktoré sa tu dnes predviedli a tvoria stabilnú súčasť Košíc, východného Slovenska. Spoločnosť Adam, spoločnosť Koza a spoločnosť Exisport. Ďakujem. Ste Košičan? Priamo Košičan, dobrý večer. Priamo Košičan. V ktorej košickej nemocnici ste sa narodili? Stará nemocnica. Aha, dobre. Rovno dvakrát, presne tak, pretože darčekový kôš produktov Kuela, jeden a druhý, a čo sú to za číselka? 0,48 a 0,44. 0,48, 0,44. Mám otázku. Je to ťažké byť mladým a úspešným podnikateľom, ktorému to keď ide pod rukami, aspoň podľa Finsta to tak vyzerá? Tak nie, to je jednoduché, keď posadol som sa a robil všetko preto, aby sme napredovali. Držíme samozrejme palce, nech to vodí aj ďalej svetom. Ďakujeme krásne. Od Exisportu v hodnote 100 €. Takže dvaja z vás získali na túto cenu. Kto bude žerovať? Viete čo, trošku porušíme pravidlo, navrhujem riaditeľa spoločnosti Exisport Javiho Galaštoka, ktorý takisto si zaslúži potlesk, lebo vybudoval úžasnú spoločnosť, priamo v Košiciach a expandujú do celého Československa s význačnými značkami, dokonca aj s vlastnou značkou, ktorá je pekný, že som bol súčasťou a Exisport bol súčasťou dnešného Mr. Fashion Night. Myslím, že dvakrát môžeš rovno žerovať, pretože dvakrát tu máme kompletnú sadou podľa vlastného videu. Ďakujem pekne za túto možnosť, že sme mohli ukázať, čo vlastne predávame, pretože strašne veľa ľudí nie je z Košíc a sme tu 20 rokov. Takže ďakujem všetkým, ktorí sme nás nakúpili a verím, že sa vám to páčilo a že tam ktoré sme kupovali. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem krásne. Je to niekto, kto má číselka 109 a 33. 109 a 33. Nech sa páči, poďte si zobrať 100 € poukážku a poďte si tam naozaj, že obliecť svoje ja do Exisportu, do predaje v Optime. Tam sa to nachádza dobre. Jednu máme, my vám srdečne gratulujeme. Máte 33, však a 109. 109. Ešte by sme potrebovali 109. Ak náhodou nemáme, takže nebudeme ďalej. Máme 109? Nemáme. Že nebojte, nech sa páči. Je ten ďalší šťastlivec. 018, ďalšia dáma. Gratulujeme, Exisport vám gratuluje a čakajú vás. Nájdete ich v Optime, tak sa oblečte na silu, na leto, na turistiku, na skial, na kolencete. Ďakujem krásne. Želujeme ďalšieho, ak sú tu majiteľky Michaela. Lebo 690. Je to 69, lebo my nemáme také vysoké, vieš? 069, jasné. Dobrý večer, 069. A potom? 031. 031. Krásna kabelka od Kozy. Áno, my máme dokonca dve kabelky. Jedna kabelka, jedna kabelka a táto kabelka v hodnote 150 €. Braťo, ty môžeš rozhodnúť, čo bude, že si sa na za viacej nečko. Vidíš? Gratulujeme tú kabelke a ideme ešte rozdať 100 € poukážku na nákup na hlavnú 66. 031. Lebo prvá cena si zaslúži absolútne prvé číslo. To som povedal všetko. 001. Číslo 1.
sa odfotiť aj s Jankou Chordiakovou, aj s Dominikom Benešom. Chcem povedať, že táto pani je moja väčšia stanica na Facebooku. Je krásne stretnúť s malinkami. To je stále super. Gratulujeme, užívajte. Dámy a páni, toto bola dnešná tombola. Takto krásne, s milými emóciami končíme 3. ročník Múzeum Fashion Night. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili. Skutočne dve dámy, ktoré sú po mojej ľavej pravej strane. Janka Kordiaka, Radka Kola-Mazáková, ktorá vás prevádzala dnešným večerom. Ďakujem pekne, Radka. Jedzte, pite, hovorite, čo vám to poráči a majme krásny večer. Dovidenia.